Takže buďte požehnaní všetci, pokračujeme o vyučovaní viera. Takže tento predmet je o tom, že my veríme nie učenie alebo nejaké prikazanie, ale naša viera sa zakladá na osobe. A tou osobou je Boh, ktorý sa nám zjavil skrz Ježiša Krista. Pozri si 1. Timotea 3. kapitola 16. verš, Janovo evanjelium 1. kapitola 1. verš a 14. verš, 14. kapitola 9. a 10. verš. Peter povedal, ktorý skrze neho, čiže Ježiša Krista, veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu. Takže naša, alebo vaša viera je nádejou, jej nádejou na Boha. 1. Petra, 1. kapitola, 21. verš. Pavol hovorí, že vie, komu uveril. 2. Timotea, 1. kapitola, 12. verš. Definícia viery. Viera je dôvera v Boha a spoľahnutie sa na Božiu vernosť. Viera nie je akousi duchovnou technikou. Viera je vzťah s Bohom. Dôvera v Boha vyplýva z jeho slova a z poznania jeho charakteru, podľa Rimanom 4. kapitoly 21. veršu. Viera nie je nejaká domienka alebo vnútorné presvedčenie, ktoré je schopné odolať i nepriaznivým okolnostiam. Viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje, presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Židom 11. kapitola 1. verš. Prečo je viera dôležitá? Známe si dôležitosť viery. Jediný spôsob, ako byť spasený a stať sa Božím dieťaťom, je vierou. Podľa Efežanom 2. kapitoly 8. a 9. verš, Galatianom 3. kapitola 26. verš, Jánovi 1. kapitola 12. a 13. verš. Každý úprimný veriaci má hlbokú túžbu ľúbiť sa Bohu, ale bez viery nie je to možné. A bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Židom alebo Hebrejom 11. kapitola 6. verš. Bez viery nie je možné žiť kresťanský život. Viera nie je len ozdobou silných veriacich, ale je nevyhnutnosťou pre každého kresťana. Lebo chodíme vierou a nie videním. Podľa 2. Korintianom 5. kapitola 7. verš. Spravodlivý bude žiť z viery. Habakuk 2. kapitola 4. verš. Rímanom 1. kapitola 17. verš. Galatianom 3. kapitola 2. časť 11. verša. Židom alebo Hebrejom 10. kapitola 38. verš. Pokánie a viera. Viera v Boha musí predchádzať pokánie z mŕtvych skutkov. Takže najprv činíme pokánie z mŕtvych skutkov a potom prichádza viera. Preto zanechajúc počiatky učenia o Kristovi, nesme sa k dokonalosti a neklaďme zase základu pokánia z mŕtvych skutkov viery na Boha alebo v Boha. Podľa Židom alebo Hebrejom 6. kapitoly 1. verš. Že Ježiš kázal, čiňte pokánie a verte v evanjelium. Marek 1. kapitola 15. verš. Pavol hovorí, svedčiac pevne Židom i Grekom o obrátení mysle k Bohu, o pokáni a o viere v nášho Pána Ježiša Krista. Skutky 20. kapitola 21. verš. Znovu najprv pokáne a potom viera. Jakub hovorí, aj démoni veria a trasú sa. Jakub 2. kapitola, 2. časť 19. verša. Rozdiel, naša viera sa narodila v pokáni. Skutočná úprimná viera sa zrodí zo skutočného úprimného pokáňa. Miera viery a rast viery. Ak si spasený, potom vieru máš, lebo ste milosťou spasení skrze vieru. Efežanom 2. kapitola, 8. verš. Viera je duchovná krv v tvojich duchovných žilách. Každý veriaci dostal mieru viery. Každému jednému Boh udelil mieru viery. Rímanom 12. kapitola 3. verš 2. časť. Boh ti dáva mieru viery nie je ako konečné množstvo, ale ako počiatočné.
tvoja viera môže rásť. Pozdĺžní sme vždycky ďakovať Bohu za vás, bratia, pretože veľmi rastie vaša viera. 2. Tesaloničanom, 1. kapitola, 3. verš. Božia viera, Ježiš povedal, majte vieru Božiu, vieru v Boha. Podľa Marka 11. kapitoly, 22. verš. Nie je to návrh, je to príkaz. Ak by to nebolo možné, Ježiš by nám to neprikázal. Biblická viera je teda viera Božia, Boží druh viery, lebo tu je popis Božej viery. Amen vám hovorím, že ktokoľvek by povedal tomuto vrchu, zdvihni sa a hoď sa do mora, a nepochyboval by vo svojom srdci, ale by veril, že sa stane, čo hovorí, bude mu čokoľvek by povedal. Podľa Marka 11. kapitoly, 23. verš. Božia viera je nepochybovať v srdci, nie v mysli, a vyznať ústami, nielen mysleť si. Viera srdca, lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Rimanom 10. kapitola, 10. verš. Za A. Neverí sa hlavou, rozumom alebo intelektom, či si vzdelaný alebo nevzdelaný, na tom nezáleží. Biblická, teda Božia viera, je viera srdca, lebo srdcom sa verí na spravodlivosť. Viera je vecou srdca, teda skrytého človeka, podľa 1. Petra, 3. kapitola, 4. verš, lebo vnútorného človeka, 2. Korintianom, 4. kapitola, 16. verš. Za B, srdcom veríš a ústami dokonávaš zázrak. A ústami sa vyznáva na spasenie. Z greckého soteria tiež uzdravenie, vyslobodenie, ochrana. Zázrak je teda v tvojich ústach. Pozri tiež príslovie 18. kapitolu, 21. verš. Je dôležité, aby viera našeho srdca bola v súlade s vyznaním našich úst, ale majúc toho istého ducha viery, podľa toho, čo je napísané, uveril som a preto som hovoril. Aj my teda veríme a preto hovoríme. 2. Korintianom, 4. kapitola, 13. verš. Zdroj viery. Odkiaľ vlastne pochádza viera? Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie, podľa Rimanom 10. kapitoly, 17. verš. Jediným legitímnym zdrojom viery je Božie slovo. Viera neprichádza skrze modlitbu alebo kladenie rúk. Viera prichádza skrze počutie Božieho slova. Nestačí jednoducho veriť. Božia viera je vždy založená na Božom slove. Zjavená pravda. Mentálna známosť Biblie je dôležitá, ale sama o sebe nepôsobí vieru. Viera prichádza skrze zjavenú pravdu, do ktorej ťa uvedie Boží duch. Podľa Jána 16. kapitoly, 13. verš. Slova, ktoré vám ja hovorím, sú duch a život. Ján 6. kapitola, 63. verš. Človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Matúš 4. kapitola, 4. verš. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ján 8. kapitola, 32. verš. Pravda sama o sebe je mocná, avšak až keď ju poznáš, získava moc vyslobodiť teba. Dáme si príbeh. Učeníci na loďke v búrke. Matúš 14. kapitola, 24. až 33. verš. Je tu prirodzená viera, sa spolieha na kus dreva. Objektom ich viery bola len ich rozumová skúsenosť. Držali sa loďky. Petrová, čiže Božia viera, sa spoliehala na Ježišovo slovo. Poď. Držal sa Božieho slova, ktorému Pán povedal. Ďalší príbeh. Dvaja učeníci na ceste do Emaus. Lukáš 24. kapitola. A Ježiš, započuc od Mojžiša a od všetkých prorokov, vykladal im, že kde vo všetkých písmach je napísané o ňom.
Lukáš 24. kapitola 27. verš. Ježiš nechcel, aby ich viera záležala v tom, čo sa vidí, ale ich oči boli držané, aby ho nepoznali. Verš 16. Chcel, aby ich viera záležala v písanom slove, ktoré im vykladal a otváral. Výsledok? Či nehorelo v nás naše srdce, keď nám hovoril na ceste a keď nám otváral písma? Lukáš 24. kapitola 32. verš. Božie slovo, vysvetlené Ježišom, podľa Jána 1. kapitola 18. verš, prináša vieru srdca, ktorá produkuje Božie výsledky. Len autor Biblie, čiže Duch Svätý, má kľúč k jej pochopeniu. 1. Korintianom 2. kapitola 10. až 16. verš. Preto sa Pavol modlí za ducha poznania a osvietenia oči srdca, aby sme vedeli. Podľa Efežanom 1. kapitoli 17. verš. Aké sú prekážky viery? A toto sú tí vedľa cesty, ktorí keď počujú, hneď ide Satan a vyníma slovo vziaté v ich srdciach. Podľa Marka 4. kapitoli 15. verš. Satan kradne slovo. Boj proti viere je bojom proti slovu. Keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď sa horšia. Marek 4. kapitola 17. verš. Duchovný tlak, prenasledovanie pre Krista, nevraživosť od ľudí, odmietnutie od blízkych a podobne. Pozrite tiež Jakuba 1. kapitola 2. až 4. verš. Starosti tohto sveta, zvod, bohatstva a iné žiadosti vchádzajú do srdca, udusujú slovo, čiže vieru, a býva bez úžitku. Marek 4. kapitola 19. verš. Trnie, ktoré berie výživu Božiemu životu v nás, nedostatok času na slovo a modlitbu pomaly udusí vieru, až býva bez úžitku. Pozrite Lukáš 14. kapitola 15. až 24. verš. A 1. Petra 5. kapitola 7. verš. Zvod bohatstva. Marek 4. kapitola 19. verš. Láska k peniazom je koreňom všetkého zla. 1. Timotea 6. kapitola 10. verš. A iné žiadosti. Podľa Marka 4. kapitola 19. verš. Žiadosť, keď počne, porodí hriech. A hriech, keď je vykonaný, plodí smrť. Jakub 1. kapitola 15. verš. Počatá žiadosť zrodí hriech, ktorý plodí duchovné ochladnutie až smrť. Tiež 1. Jána 2. kapitole 15. a 16. verš. Pýcha. Ako môžete veriť, ktorí prijímate chválu jedni od druhých? Ján 4. kapitola 44. verš. Tiež Jakub 4. kapitola 6. verš. Neodpustenie. Marek 11. kapitola 24. verš až 26. verš. 1. Petra 3. kapitola 7. verš. Neodpustenie bráni odpovediam na modlitby. Aká je teda víťazná viera? Viera nám dáva víťazstvo, lebo všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom, a toto je to víťazstvo, ktoré zvíťazilo nad svetom, naša viera. 1. Jána 5. kapitola 3. a 4. verš. Si narodený z Boha a preto tvoja viera má schopnosť premáhať svet a pokušenie, ktoré je v ňom. Keď nová zmluva hovorí o Božích mužoch starej zmluvy, zdôrazňuje víťaznú stránku ich viery takto. Ktorí vierou zdolali kráľovstva, robili spravodlivosť, dosiahli zasľúbenia, zapchali ústa levom, vyhasili moc ohňa, utiekli ostru mieča, zmocnili sa a vymanili od slabosti, stali sa junákmi v boji, ustúpiť prinútili tábory cudzozemcov. Podľa Židom 11. kapitoly 33. až 34. verš. Aká bola Abrahamova viera? Máme kráčať v šľapajach viery našho otca Abrahama, podľa Rímanom 4. kapitoly 12. verš. A máme mať vieru Abrahamovu, Rímanom 4. kapitola 16. verš. Pozrime sa teda na Abrahamovu vieru.
podľa Rimanom, 4. kapitoli 17. až 22. verš a 1. Mojžišovej 15. kapitoli od 1. do 6. veršu. Abram a Saraj nemohli mať potomka, ale Boh im dal slovo. Abram tam, kde nebolo nádeje, uveril v nádeji, aby bol otcom mnohých národov podľa povedaného, tak bude tvoje semeno. Rímanom 4. kapitola 18. verš. Pavol tu cituje z 1. Mojžišovej 15. kapitoli 5. verš. Boh k nemu prehovoril a on uveril Hospodinovi. 1. Mojžišova 15. kapitola 6. verš. Mal teda Boží druh viery. Ale medzi tým, ako si uveril Bohu a uvidel fyzické naplnenie svojej viery, je obdobie rastu. U Abrahama neskôr ho Boh premenoval na Abrahama. To bolo obdobie 25 rokov. S kráľovstvom Božím je to tak, ako keby človek hodil semeno na zem a semeno by schádzalo a rastlo, že sám nevie ako, lebo zem donáša úrodu sama od seba. Najprv bylinu, potom klas a potom plné obilie v klase. A keď dozrie plod, hneď pošle srp, lebo sa dostanovila žatva podľa Markovho evanjelia 4. kapitoli 26. až 29. verš. Potom, ako si po modlitbe povedal amen, nemusíš okamžite vidieť fyzický zázrak. Ale Ježiš povedal, bude vám, čiže stane sa vám, podľa Marka 11. kapitoli 24. verš, čo znamená, že tvoja odpoveď je určite na ceste. Avšak jediné zasľúbenie v Biblii ohľadne času je pravý čas, podľa Židom alebo Hebrejom 4. kapitoli 16. verš. Toto sú základné oporné body Abrahamovej viery, ktoré mu pomohli vytrvať. Za prvé, mal obraz vo svojom srdci. Jeho potomkom bude ako prachu zeme a ako hviezd na nebi, podľa 1. Mojžišovej 13. kapitoli 6. verš a 15. kapitoli 5. verš. Nestrať svoj sen, neodhoď svoju smelú dôveru, má totiž veľkú odplatu Židom alebo Hebrejom, 10. kapitola 35. verš. Za druhé, rozpoznal zdroj odporu. A Saraj riekla Abrahamovi, nože hľa, Hospodin ma zavrel, podľa 1. Mojžišovej 16. kapitoli 2. verš. To nepovedal Hospodin, ale Sara. Boh je za nás, podľa Rimanom 8. kapitoli 31. verš. Pôvodcom neplodnosti bol ďabol. Až po Božom navštívení vierou i sama Sara dostala moc založiť semeno, podľa Židom 11. kapitoli 11. verš. Za tretie, vyznával slovo. Boh zmenil Abrahamovi meno na Abraham, čo znamená otec mnohých národov. Boh mu zmenil meno ešte predtým, ako dostal zasľúbeného syna, aby počul a vyznával Božie zasľúbenie. Markovi 11. kapitoli 23. verš nachádzame slovo veriť raz, ale slovo povedať v rôznych formách, trikrát. Často to nemíňame vo verení, ale práve vo vyznávaní. Za štvrté, nehľadel na okolnosti, podľa Rimanom 4. kapitoli 19. verš. Abraham neoslabol vo viere, pretože nehľadel na svoje už umrtvené telo, ani na umrtvenie života Sáry. Nehľad na okolnosti a budeš silný vo viere. Nesmieš chodiť podľa videnia, ale vierou. 2. Korintianom 5. kapitola 7. verš. Čomu totiž dávaš svoju pozornosť, tomu začneš veriť. Za 5. Dával Bohu slávu. Podľa Rimanom 4. kapitoli 20. verš. Abraham bol posilnený vo viere, pretože dal slávu Bohu. V ťažkých okolnostiach zostávaj v postoji chvály a uctievania Boha. To posilní tvoju vieru. Na záver vidíme pravú podstatu Abrahamovej viery,
a súd celé istý toho, že to, čo zasľúbil, je mocný aj učiniť, podľa Rimanom 4. kapitoly 21. verš. Jeho viera vychádzala z osobného vzťahu s Bohom. Mal istotu, že Boh vykoná to, čo sľúbil, pretože mal jeho slovo a poznal jeho charakter. Vedel, že Boh nemôže oklamať. Pozrite Židom 6. kapitola 18. verš, 4. Mojžišova 23. a kapitola 19. verš. A že je dostatočne mocný, aby svoje slovo splnil. Pozrite Lukáš 1. kapitola 37. verš. Takže existuje tzv. Aktívna viera. Skutočná viera je aktívna viera, teda viera potvrdená, završená skutkom. Takže viera, keď nemáš skutkov, je mŕtva sama v sebe. Podľa Jakuba 2. kapitoly 17. verš. Rovnako verše 20 a 26. Jakub svoje tvrdenie dokazuje použitím príkladu z starej zmluvy, keď Abraham obetoval Izáka. Či nebol Abraham, náš otec, ospravedlnený zo skutkov donesúc obeťou svojho syna Izáka na oltár? Teda vidíš, že viera spoluúčinkovala s jeho skutkami a že viera bola dokonaná zo skutkov. Podľa Jakuba 2. kapitoly 21. až 22. verš. Až keď Abraham napriahol svoju ruku, aby obetoval syna, Boh ho zastavil a povedal: nevzťahuj svojej ruky na chlapca a neučiň mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha. 1. Mojžišova 22. kapitola 12. verš. Abraham mohol Boha posluchnúť len vierou. Židom 11. kapitola 17. verš. Na základe intimného poznania Božieho charakteru, rozumejúc tak, že Boh je mocný aj z mŕtvych kriesiť. Podľa Židom Hebrejom 11. kapitole 19. verš a tiež 1. Mojžišova 18. kapitola 17. až 19. verš. Takže máme tu kľúčové verše, na ktoré sa zamerajte. Viera je podstatou toho, na čo sa človek nadieje presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Židom, alebo Hebrejom 11. kapitola 1. verš. A bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Židom, alebo Hebrejom 11. kapitola 6. verš. Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Rímanom 10. kapitola 17. verš. Ježiš povedal: majte vieru Božiu, lebo amen vám hovorím, že ktokoľvek povedal tomuto vrchu: zdvihni sa a hoď sa do mora, a nepochyboval by vo svojom srdci, ale by veril, že sa stane, čo hovorí, bude mu čokoľvek by povedal. Marek 11. kapitola 22. a 23. verš. Takže toto je súčasť vyučovania o tom, čo je viera, aká je podstata viery, ako si chrániť vieru, lebo z toho človek bude žiť, spravodlivý bude žiť z viery, z toho, čo vidí v svojom srdci, na čo sa nadeja, čo mu dôveruje a čo vyznáva. A samozrejme, podľa čoho aj jedna. Viera bez skutku je mŕtva. Takže musíš jednať podľa toho, čo ešte nevidíš, musíš rozprávať podľa toho, čo ešte nevidíš, ale čo dôveruješ Bohu, že on to povedal a on je mocný to aj v tvojom živote naplniť. Takže buď požehnaný v novom živote, v živote viery a moci a víťazstva. V mene Pána Ježiša Krista. Amen.